Metro Ermita, stanici Metro Ermita a je tu takto pekná výstava už k začínajúcim majstrovstvám vo fotbale. Takto sú pekne spravená kopačka, ako môžete vidieť. Idem bližšie, budem vám to bližšie natáčať. Takto spravená kopačka. Takto je pekne spravená fotbalová lopta. Tu je takto pekne taký mexický dres, pri ktorom som si už robila fotku, takže budete vidieť. Tu je ďalšia fotbalová lopta, ktorá má takto krásne mexický ornament nakreslený. Takže takto. Tu je ďalšia fotbalová lopta. Veľmi pekne namalovaná. Takže takto vyzerá.